Kvíz. Topolčianska studňa na námestí v Topolčanoch vraj plní želania. Vyskúšame? Želal som si nájsť nových respondentov. Splní mi to? Tak poďme sa presvedčiť. Čo v žocharskom nárečí znamená slovičko šnuptichel? Netuším. Kapesník, prosím pekne, kapesník, to je z nemeckého, nie? Výborne. Kapesník. Výborne, tak viete. Náš kapesník. Môžu mať Topolčany prestupný rok? Ak áno, prečo? Prečo by nemohli mať prestupný rok? A prečo môžu mať? Lebo je to v kalendári. A koľko trvá prestupný rok? Prestupný rok? 29. Aha, chytaček, hej? No prestupný je 29. No a koľko trvá ten rok? Dní? Však každé 4 roky. Neviem. Takže môžu mať Topolčany prestupný rok. Prečo by nemohli mať? Dobre. Prestupný rok, no však na celom Slovensku je február, 29 dní. Tak môžu mať aj Topolčany raz za 4 roky, nie? Môžu mať. No to vám neviem povedať, či môžu mať prestupný. Áno, môžu. A prečo? Lebo to nie je dané mestom. Rok? No máme prestupný rok. Takže môžu mať Topolčany. Super. Ako sa volá kniha od Jana Romanovského, kde sú popísané veselé príbehy dávnych občanov Topolčian? To neviem, lebo nie som z Topolčian. Staré Topolčany? Nie, neviem. Toto neviem. A volá sa to Žocharskej parády. Je aj žocharské, aha. No tak to neviem, to ja som není čítateľ moment. Na streche Topolčianskej radnice pracuje 11 pracovníkov. To si len predstavte. Áno. Príde majster a zakričí polovička dole. Koľko robotníkov príde dole a prečo? Polovička z 11 môže byť 5 alebo 6. Ináč polovička, neviem, tam sa nedá na polovičku, keď ich je 11. Príde jeden a ten sa volá polovička. Ja príde pán polovička. Áno. Je ten polovička dole, tam nemá byť jak tá polovička. Takže príde dole? Nikto. 5? Polovička z 11 je 5? Nie, je 5,5, ale tak neviem. Ani jeden. Prečo by chodili, keď pracujú? No myslím si, že ten jeden sa volá polovička. Presne, dobre, áno, dobre, to ste presne povedali. Ako? Kde? Kedy? V ktorom roku? Má sa čudovať alebo na blondínu to dať? To je jedno, stačí, keď povieš niečo múdre. Top Quiz.